chodte okradnúť Šnídla, tak to je tiež vec, pri ktorej by čakanie do toho finálneho rozhodnutia súdu mohlo mať fatálne následky. Progresivisti, napriek tomu, že nevládnu, vás vedia zavrieť do basy, napriek tomu, že by ste čokoľvek spravili len za to, že im nevyhovujete. Porozprávame sa o tom, ako majú progresivisti pod palcom celú spravodlivosť na Slovensku. Iste si pamätáte na to, ako mi nedávno Mestský súd Bratislava 4 nariadil neodkladné opatrenie, že musím stiahnuť 2 videá o novinárovi Šnídlovi. Šnídl, ty pes uchylný, čo tu robíš, čaci? Si prišiel ničiť naše deti? Simpik. Hrozné, no počkam. Počkaj. Toto neodkladné opatrenie vydal sudca Mestského súdu Martin Truchli. Pán Martin Truchli s pridelením na Mestský súd Bratislava 4. Progresivistický agent. A problém s týmto celým je, že neodkladné opatrenie je extrémne invazívny inštitút, ktorý sa má používať len v tých úplne najkrajnejších prípadoch. Nemal by sa používať len preto, že niekto zverejní kritické video na novinára denníku N. Neodkladné opatrenie má slúžiť napríklad na to, aby sa zabránilo niečomu tragickému, kde by bolo nebezpečné čakať až do finálneho rozhodnutia súdu. Hej. Takže napríklad, ja by som zverejnil Šnídlovú adresu, dajme tomu, v tom videu, a Šnídl by dal na mňa žalobu. Lenže to súdne konanie môže trvať aj rok. Bolo by nebezpečné, keby tam bola rok zverejnená jeho adresa, a vtedy by bolo na mieste, že by sudca vydal neodkladné opatrenie, že prosím ťa, kým sa to nedorieši, stiahni tú Šnídlovú adresu. Vtedy by to dávalo zmysel. Alebo možno keby som v tom videu vyzýval na násilie.